som ďalšieho videa, dneska si teď hrajeme Backshot Roulette s Peťom. On sa tiež natáča, multiplayer, poď, nebudeme to obkecať nejakým mesiacmi, to bolo fejn. A nebudeme to teraz meniť buď, ale s týmto autom by sa dalo pracovať. Asi každý viete, jak sa to hrá. Keď nie, tak vy to pochopíte počas tejto hry. Peťo! Ty neskúšaj nejaké finty. No super, má putať. Počkej, koľko má? Aký máš hľud, Peťo? Mal si len jednu lupu? Takže to je M pre nás. Kámo. Ale taký nemusí ísť, je teraz 50 na 50. Prosím. Takže ešte tam je, tuším, jeden rilový. Ach jo, tam ja som tiež to máčil. Dobre, takže kámo, ja tam mám Ja mám pivo, lupu. Je to vyhaduje. Ale nie. Keď to spílite, tak vám to dá 2 životy. Chce od šťastí. Ale teraz kúkajte, ak idem logicky premýšľať. Ja ho teraz vypnem. Kúkajte, dám mu puta. A dám mu bupu, takže viem, aký tam je teraz model. Dobre. Takže dáme skrinko. No tak kolu. Vyhodíme ten fejkový náboj. Lupu. Teraz tam je live, takže reelový. Odrežeme. Dáme na Peťa. Dáme to. No, skúsime. Yes! 4 životy na jedno kolo, Peťo, jak sa cíti. Peťo povedal napríklad sila, Peťo vítať. Kamo, tento ľud sa dá, tento ľud sa akože dá. Tento ľud sa dá. Kámo, dobre, s týmto by som vedel vyhrať hru. Jeden reel, aby ste nevedeli, tak čierne sú fake a červené reelové. Peťo, no rýchlo. Tam puta. Ak tam bude ten jeden reelový. Nie. Podľa mňa tam teraz bude ten fake.
si ruletu. Yes, je to tam! No a čo, kamo? Jablko. Yes, lupa. Dobre, takže mám 3 životy. Jablko doplňuje životy. 4 real, 4 fake. Takže... Jabko. Lupa. Necháme sa zastreliť, lebo tam je rilový náboj, samozrejme. Dáme lupu ďalšiu. Zase blek. Takže dáme mňa. Opäť. Tak teraz dáme ďalšiu lupu. Ďalší fake. Tak dáme zase seba. Peťo, toto není real. Kamo, no a teraz skúsime teba. Nie, ja som dal seba. Nie, ja som dal seba. Ja som blbý. A ešte, prosím, ak tam teraz bude reelový, tak som ťa zabil. Ne, ja som ti dal puta. Počkaj, čo? Kamo, ja som nevedel, že keď ja vlastne, keď zastrelím seba, tak to sa počíta ako jedno kolo. Teda teraz dáš zase mňa. Teraz dáš zase mňa, lebo sú tam dva reelové. Teraz už nedám nikoho. Co? Vlastne nemám nič stratiť. Yes! Pilka! Lupa! Pilka! Kamo, yes! Máme to! 4 real, 3 fake. Yes! Dobre, takže dáme jablíčko. Lupu. Áno! A Peťo je po tebe. Je tam reelový. Takže dáme pílku. Nezľutujem sa nad tebou. A toto bude koniec videa, takže čaute a vychutnajte si túto videu. Peňažky! No, ja vám ukážem, koľko som peňazí. Ja sa s vami ľúčim a vidíme sa v ďalšieho videa.